Vítam vás na našom dnešnom turnaji, ktorý zahajujeme v tento úžasný, krásny, upršaný deň. Ukážeme vám, ako sa nemá hrať badminton, nie ako sa má hrať badminton. Si boli v tomto trojholníku, takže podávate rozcvičenie a idete. Odrazil som košík, doplná. Super, takže 1-0. Takých videí už máte mŕte na internete. Takže sieť je pripravená, telocvičňa je pripravená, účastníci sú pripravení, tí najhorší za kamerou a tí najlepší presne tu. Takže buďte pripravení na super dlhú potentovanú zábavu. No, to je posledné podanie. S najlepšími hráčmi. Najlepšími, najhoršími hráčmi. Máme tu sieť. Áno, sme to dali. Aha, ale nič, končíme na dnes. Dobre, tešíme sa. Čau.